Čaute, vás vítam u dnešného videa, no a dnešné video bude tag a bude to presnejšie tag one word, alebo teda jedno slovo. Ide o to, že tam mám otázky, 25 tých otázok, mám ich teda na telefóne, budem ich čítať a podstata tohto videa je, že na každú otázku môžem odpovedať iba jedným slovom a ak náhodou to nebude jasné, tak niečo vysvetlím. A ja dúfam, že vám nevadí to svetlo, pretože mne hej, ale tak dúfam, že vám nie. Je to denné svetlo a nemám tu softboxy ani môžeme ísť na video. You got me jumping like wanna hold you down. Tvoje vlasy. Divné. A to vám teda vysvetlím, pretože moje vlasy, keď som bola malá, som mala úplne kučery, také malinké. Potom som sa dala ostrihať a odvtedy moje vlasy sú úplne crazy, pretože niekedy sa rozhodne táto strana, že bude kučeravať, niekedy táto strana, že bude kučeravať, niekedy žiadna, niekedy obidve a oni sa sami tak rozhodujú, že ktorý deň čo bude kučeravé. A je najhoršie, keď máte také pramene, ktoré sú kučeravé a ostatné sú ako rovné a vyzerá to strašne. Obľúbená vec. Telefón. Sen z minulej noci. Romantický. Obľúbené pitie. Asi sirup. A presnejšie malinový sirup, ale to sú dve slova, čiže sirup. Vysnené auto. Mini Cooper, čiže mini. Miestnosť, v ktorej sa nachádzaš. Spálňa. A presnejšie som nadonovalo, čiže chápete, toto je všetko počuť, toto je najhoršie na tomto apartmáne. A presnejšie som na Donovaloch, čiže nie som doma. Tvoj strach, výška. Nenávidím výšky, takže výška. Čo by si chcela byť za 10 rokov? Patologička. Vyštudovaná patologička. Si strávila včerajší večer s mojimi rodičmi, takže s rodičmi. Čo nie si? Slávna, mám to. Nie som slávna a to vám tiež vysvetlím, pretože veľa z vás mi píše, že ako som dosiahla tak veľa odoberateľov a že akože som taká slávna, ale ja to tak neberiem, pretože poprvé je to len 6000, je to ako veľké číslo, ale je to práve že len, chápete? A áno, stane sa mi, že na ulici ma niekto zastaví, chce fotku, alebo že niekto mi napíše správy, komentáre, odpovedám a tak ďalej. Ale to neznamená, že som slávna, som presne taká ako vy, len robím YouTube, niektorí tancujú, niektorí spievajú, niektorí hrajú hádzanú a ja robím YouTube. Je to hobby a neberiem to akože nejakú cestu k sláve. Posledné, čo si robila, pozerala. Ale teraz som si bola čo, to je debilné. Pozerala som presnejšie YouTube, pretože som veľmi dlhý čas nebola na YouTube a mala som tam dosť veľa videí, ktoré som chcela ešte pozrieť, tak som ich pozerala. Čo máš na sebe? Pullover. Obľúbená kniha. Takže moja obľúbená kniha je The After. After a je to jedno slovo, čiže After. Posledné, čo si jedla. Žvačka. Tak sa to počíta k jedlu. Ale asi hej. Tvoj život. Crazy. Tvoja nálada zatiaľ dobrá, takže to zatiaľ dáme do zátvorky. Dobrá. Tvoje leto. Minulé leto bolo top, čiže superové. Kedy sa naposledy smiala? Večer. Včera. Večer. Že áno, včera. Tak. Najobľúbenejšia víkendová činnosť. Oddych. Tvoj počítač. Mac. Pivo. Niekedy. Zima. V pohode. Dovolenka. Ako ja si s dovolenkou spájam niečo teplé, čiže teplo. Na tvojej posteli vankúše. Milujem vankúše a na mojej posteli milión vankúšov. Láska. Nečakaná. Pretože väčšinou to je tak, že si hovoríte, že s tou osobou budete a pritom nebudete a na konci je to aj tak celé nečakané, čiže láska je u mňa nečakaná. Toto by bolo... No a teda toto by bolo celé video, ja dúfam, že sa vám toto video páčilo, ak áno, dajte mi like, zanechajte dole komentár. Ak ste noví na tomto kanáli, tak dúfam, že mi zanecháte odber. Nemusíte, ale ak chcete. Ak nechcete zmeškať žiadne moje video. No a ja sa s vami lúčim a vidíme sa u ďalšieho videa. Ahoj!